Ja som Marzeska, vítajte u nového videa. V dnešnom videu, jak tu vidíte, som v menu Minecrafte a ty, čo vedia čítať, si prečítal, že si urobím vlastnú parkour mapu a nakoniec ju aj preskočím. Takže tu si idem vytvoriť svet, jasne, že ideme na svet, dáme super flat, custom, vymažeme toto. Ja by som ho dal úplne čistý a že dal tam nejaký blok, ale ja a komandy, to nejde do seba. Tak, musím ísť odznova, takže si dáme creative dopredu, dám. Každý chce mať zapnuté cheaty. More, a dáme, hej, super flat. Zas vymažeme tento blok. Done, crew new world. Zatiaľ, čo sa mi to načíta. Jasne, že klasické načítávanie. Java Edition, hej, mám počítač. A sme tu v Minecraftovým svete. Ach, musia byť tu blobíkovia. Lomené, kill, zavínač, e. Čo? Prečo mňa to zabilo, keď to má zabíjať iba entity? Ach, lomené, kill, počkajte, zavínač, a, entity. Aha, Minecraft. Tak, skúsime toto. Proste ľudia, nechajme to tak, budú nám tu behovať blobíkovia. Takže si zoberieme taký blok, z ktorého by sme to mohli stavať. Môže byť dobrý bedrock. Bedrock, yes. Tak na začiatok si tu dáme taký ľahší parkour, jak sme predtým začínali. Tak, teraz by bolo dobre dať taký trojblokový. Probo dvoj, stačilo by. O, vesnica. Tak, toto je skočiteľné. Lebo hovorím, tento nový Minecraft, čo mám tu, som neskúšal vôbec. Dobre, je to skočiť. Tak, teraz by som mohol dať nejaký trojblokový zasa. Tak, ďalší trojblokový. Tak, teraz čo by som mohol také pridať? Hej, už viem asi. Dáme skok do vody. Jak to má rád Siri a Kari. Ale toto má byť iba také rýchle video, aby som mohol dať oživiť môj kanál po tých dvoch mesiacoch, čo som nenatočil video, lebo som bol lenivá šunka. Tak ideme do max limitu aspoň dajakého. Alebo tak, tak. Bo sa mi nechce teraz chodiť 500 blokov. Ale si tu urobím výťah. Každý, kto je správny Minecraft hráč, vie, jak sa robí výťah. Aspoň od tých nových verzií. Tak, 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 tak. Keby ste sa pýtali, že a ešte k tému, prosím, dajte mi do popisku nejaké IPčka, nejakých parkour map. Určite by som si zahral nejakú parkour mapu a vyskúšal dačo inakšie ešte tieto moje mapy základné. Čo len sa učím. Počkaj. Tak. Klasika, povalé letenie. Dáme si tu water. Nie, toto som práve nechcel. Počkaj, to musím upraviť. Po toto nemôže byť takto. Tak, tak. Ako vážne? Tak. Bude to rovno... Muselo sa mi to spawnovať len tak z quickovia. Musím ja mať také šťastie. Zdica voda, ja vám to strihnem, ja urobím tento blbý výťah. Takže uvidíme sa o chvíľu. Ľudia, ja už som tu asi 5 minút a stále tá voda steká. Ešte mal som tu 50 quickov, ktorých som zabil. Ale ešte ďalších asi 5 minút, počkajte si, please, please. No a ľudia, postavil som tu nejaký výťah, no, postavil nejaký. Ale hlavne, že funguje. Tak ideme na ďalšiu vec. Teraz tu bude troj blokové skoky. Tu mám na pláne dať 4, ale vyskúšam, či sa vôbec dá skočiť 4 blokovi. To sa mi zdá, že ani nejde. Pokiaľ neskačete stále. Tak nič. No, čo už.
Tak. Teraz by som tu dal normálne obskok, ale ja obskok neviem, takže postavíme tu toto. Každý možno pozná, čo to je. Toto je najotravnejší skok. Tak. A teraz mám dať na pláne, že bude tu kde water bucket. Water. Jasne, že toto zablokujem. Jo, jak je tu ešte stále ten bordel. Aj tí skvíkovia, nie sa usušia. Nemali tu byť. Tak, a teraz skúsim kde vymerať, jak skočiť kvôli vode. Alebo dať water bucket, že by to bolo kus ťažšie. Dáme, dobre, sem. Tu je jednobloková dzírka. No uvidíme, jak to dám. Potom, na čo idem hore, keď už dole idem robiť parkour. Tak, a teraz by som tu mohol čo dať za parkour. Čo je také obťažné? Že by som tu dal piston? Skoky. Ale tie sú extrémne hard, ale... Skúsim to, no. Čo už. Nie som žiadnej bojko. Tak. A idem tu postavať. Tak. Tak. A koľko takých blokov? Raz, dva. Dobre. To, aby mal som nejaký rozobeh. A teraz ide to. Prvý bude, tu by som dal. Počkaj, dúfam, že na týmto. Funguje piston na bedroku. Tá. Hej, funguje to. Tak, bude sa to dať skočiť. Ale toto je keby dačo extrémne hard, jak dobre viem. Je to skoky. Tak. Ale nie som žiadne pusy. Že by som to nevedel. Tak. Tak. Hoci ja som mal prvý na pláne natočiť mu novú mapu, ale bohužiaľ už IPčko tam není. Na jeho mapu. Tak. A dáme sem. Nie, sem. Tu dám to kus ťažšie. Alebo ľahšie. No, dám ľahšie kus. Veď predsa budeme šetriť. Nie, že ak to dopadne jak na tých mojich predchodzích mapách, čo som skákal na tablete zalagovanom. Tak, toto by mohlo byť aj všetko. Teraz tu bude ťažký jednoblokový skok, lebo skúste sa skočiť a hneď skočiť na toto. Hm? A tu bude už posledný. Hej, teraz dáme jeden z najťažších skokov a to je štyrblokový. Ale sa dokázalo, že ten sa dá iba skočiť, aby ste stále skakali pri behaní. Takže toto by mohlo aj možno stačiť. A dáme tu 4 bloky. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Tak, a teraz ničím raz, dva, tri, štyri. Hej, toto. Toto je 4 blokový skok. Jeden z najťažších skokov Minecraftu. No, ešte je 5, ale... Nie! Nie, táto som... Toto bude ťažké. Dobre, dáme normálny. Tak, nebudem sa ešte tu nervačiť s tým. A tu by som mohol dať... Že by piston skoky ďalšie, ale také špeciálne. Tak... A, už dáme koniec, proste tu dám dia. Tak, dáme tu 9 blokov, vyzerá to kruzná, jak na Syria Karim eventu. Yes. A to je celý tento tu parkour. Jasne, že budeme používať lomené sed. Jak sa to dáva? Lomené sed. Dej, nie? Proste. To som prdím. Takže ja vám dám strihy, jak bude, jak tu tak vyriešim spawn pointy, lebo aj tie tu budú. A si dám lomené tento game mode survival. Tak o chvíľu. Ľudia, nakoniec som sa rozhodol, že kus chcel tu zvelebiť. Za prvé sa mi podarilo opraviť
neviem, či som hovorila, ale sa mi to tu pokazilo a mám na pláne predržiť tento tu parkour len o kúštik, lebo už 10 minút prešlo a to bariérami. Takže urobím takýto skok. Hej, je tu niečo? Nie, nie, dobre. Tak a dáme teraz raz, dva, tri a hore. Neviem, či to ide skočiť vôbec. Tak. Dobre, ide. Dobre, som rád začúkal. Raz, dva, tri. Tak, alebo dám tú tajnú cestičku. Keby som to stalo pre niekoho iného, tak si poviem, poviete, že tá on to nebude vedieť, ale ja budem. Teraz. Vidíte? Zmizli bariéry. Si zazdám. A dáme tu raz, dva, tri. Teraz by som chcela, aby mi Jožik toto poslal mapy. Raz, dva, tri. A z predele by som si aj zahral možno. Tak, tu budú dva redstone torče, jedna redstone toto. A gombík. A pod tým bude tento. Jak sa to volá? Tam se dispenser raketky. Fear. Hej, tuto je. Ale nie, ja ti to nepotrebujem. Ja potrebujem jeho faremniť. A proste tam dám dia bloga, asi viete, čo mám na pláne urobiť. Tak. A dáme tu tento. Ne, tak. Takže keď stlačím, hej, redstone. Tak. Ja už neviem ani, čo budem robiť potom. Tak, ale toto rýchlo sa prejde, hovorím vám. Tak. Hotovo. Teraz už reálne dávam Game of Survival, takže vám to strihnem, lebo toto video bude mať strašne, bude dlhé. Takže ľudia, toto tu začína, aspoň ste vedeli, jak som v minulosti staval mapy. Teraz je to strašne rozšírené, keď mám originál Minecraft. A to, ten začiatok som prešiel raz, dva. Lebo tento parkour mám na pláne, že aby bol iba kus krátky. Tu si dám spawn point. A teraz idú nebezpečné skoky. Nie. Tak. Teraz dozadu. Yes! Na prvý pokus. Nie, slime. Ten mi pokazil celý parkour. A dosť. Chcem iba skákať parkour. Ľudia, je toto normálne? Začnem skákať parkour a všetci idú za mňou teraz. Počkaj, ja urobím jeden trik, poď. Tak. A som pred nimi. A teraz je naj... Viete čo? Tak, lomené, kill, zavinač E. Tak. Vidíte? A teraz skočí toto. Jo, yes. Hoci není ich tu veľa, lebo som ich veľa zmazal, ale bohužiaľ, no. Tak. A vy si teraz hovoríte, tu nič není. Je, bariér. Tak. To je najhoršie, že vy neviete, kde dopadnete, ne? Tak. Ale jak ja si pamätám, I'm cheater. Aha, tak nič, no. Hej, tu mám tajnú cestičku, ktorá mi to uľahší. A som v konci. Toto len bolo také rýchle videjko, kedy som si mohol kús po dlhej dobe dačo vám ukázať.
jak som bol deaktívny, tak proste som vám chcel dačo ukázať nové, keďže som tu za ten celý tyhle 2 mesiace nebol. A to je všetko, ľudia. Ak chcete ďalšiu takú mapu, môžete dať. Dám také ťažšie číslo 15 lajkov. A dávajte mi do komentárov nejaké, niekto postavte takú mapu. Dajte mi do komentárov tento IPčko jej. A ja si ju kľudne zahrám. Takže som rád, že som dohral moju vlastnú mapu, ktorú som robil strašne extrémne dlho. Asi hodinu. A natáčal som to 15 minút. Takže, tak, jak náš môj starý pozdrav. Ja by sa mi nechcel vypnúť po dole dobe.